Ahojte, máme tu na zase nejakú tú novinku a zase vás otravujem s niečím, čo by ste možno doteraz netušili, ale už budete vedieť a budete byť možno vďační. A keď hej, tak mi napíšte do komentára. Určite si z toho niečo odnesiete a dnes budeme rozoberať túto brúsku s touto brúskou, aké sú tu na rozdiely, či je to Pro, či je to Maximus Pro, alebo vlastne o čom to je lepšie. A ohľadom týchto cien, v čom sa rozlišujú naše ceny ohľadom tejto brúsky a prečo nám dávajú 100 € zaplatiť za niečo, čo stojí momentálne reálne 30 alebo 35. Čo sa týka našich e-shopov, teraz Kaufland dosť prekvapuje, lebo oni to predávajú za 37 a dokonca tam uvádzajú, že je to originál Ruixy, nehrajú sa na žiadne značky, ktoré vlastne tu vidíme na našich e-shopoch. Niekto to predáva pod značkou zase Dacobi, niekto to predáva ako Sharp Edge, niekto to predáva ako Ganzo a ďalej Wasabi. Proste tieto značky, ktoré sú tu vymyslené a všetky tie značky, ktoré som momentálne vymenovala, videli ste, sú to vytvorené umelo, lebo všetky produkty, ktoré vlastne oni predávajú, sú z Číny. Dacobi, aj tieto Sharp Edge, Ganzo, to proste sú všetko vymyslené značky, ktoré sú vlastne tak rýchlo prišli na náš trh, že jednoducho oni sú tu len preto, aby vlastne rozširovali ich produkty a predávali. Ale pod ohľadom tejto brúsky potrebujeme vedieť to, že je parádna brúska, ale ako už na výzor, už vidíte na brúske, že niečo tam nesedí a není tam úplne pravý uhol, ako bežne zvykne byť pri brúskach, ktoré by malo byť takýmto štýlom ako L-ko. Ale táto brúska medzičasom vymyslela nejakú takú funkciu, ktorú trošku skomplikovala pre tých, ktorí chcú brúsiť nože, pretože brúska samotne, keď sa pripne na stôl, má sama v sebe 15 stupňový uhol pri vložení noža. 15 stupňový uhol obsahuje i hneď, vlastne ako sa tam vloží nož, preto treba takýmto štýlom, ako tu vidíš momentálne video, tiež som vám pridal. Keď sa bude brúsiť, potrebuješ dostať 20 stupňový uhol na tvoj nož, dajme tomu, čo je úplne bežné a rýchlo sa aj nabrúsi, keď udržiavaš svoj uhol, tak vlastne 20 stupňový uhol, keď chceš dostať na tejto brúske, potrebuješ vedieť to, že keď budeš merať na telefóne, tak rátaš stále tých 15, ktorý je vlastne vložený je nož a musíš dať na telefóne na -5, aby si tam dostal uhol 20. Takýmto štýlom budeš tam mať 20 a potom, keď ideš vyššie, už potom len dávaš -6, potom už dostávaš 21 a čím vyššie vlastne ideš, tým viac sa vieš tým vyhrať s tým celým systémom. Ale potrebujeme len toľko vedieť, že raz to urobíš, označíš si každú časť na tvojej brúske, na tej tyčke, automaticky už tam budeš mať uhol presne nastavený a nemusíš žiaden uhlomer už riešiť. A čo sa týka týchto cien, čo sa týka Dacobi, oni predávajú niekto za 50, niekto za 70, niekto za 80 predáva tieto brúsky. Ale potrebujeme vedieť to, že táto brúska reálne stojí 37 a tu vám pripnem aj link na predaj a keď už idete kupovať túto brúsku, tak nezabudnite na to, že tu potrebuješ tie brúsne kamene, diamantové alebo kamene, alebo rôzne sú už teraz na trhu, tak reálne na AliExpresse si jeden kus kúpiš za 1,80 €, 1,90 € a nemusíš sa s tým hrať, že proste tu nakúpíš 10 kusov za 30-40 €, kvôli tomu, lebo je to na Slovensku alebo na európskom trhu, netreba sa toho bať, všetko ti príde úplne v pohode, ja som to vtedy tiež tak robil, AliExpress, víš, kde bola lepšia cena, to prišlo. Ale keď si už kúpiš, dajme tomu brúsku za 37 a ešte si do toho doinvestuješ za 70 € plus brúsne tie kamene, tak ozaj, že máš vykryté možno ešte aj roky brúsenia, lebo za tú cenu vlastne, ktorú by si dal síce cez čínsku stránku, vlastne by si mal o dosť dlhšie zásoby na dlhšiu dobu. Takže nechcem nikomu odobrať biznis ani nič, ale tie značky, ktoré vlastne prišli sem, sú umelo vytvorené a neviem dokedy budú, ale podľa mňa extrémne dlho, ale bude ešte takýchto značiek ako Wasabi, Dacobi, Nostimo, ostatné extrémne veľa, lebo už tie dropshippingy a tie ostatné veci sú tak ľahko vytvoriteľné, že proste to už hoci kto si to vie urobiť a už len ryžuje z profitu. Čína ako náhle niečo vymyslí, sa tam celé všetko vlastne rozšíri. Potom ako sa to v Číne rozšíri, tak vlastne sa dostane niečo aj ku nám na európsky trh niečo, ale
musíme vedieť to, že Čína robí aj také služby, že oni vyrobia niektoré produkty pre franchisov a vlastne oni sú schopní ti urobiť z ich značky aj Ganzo. Sú schopní urobiť aj takú značku, ktorú si ty vymyslíš a zase sme pri tých obchodoch, ktoré vlastne vytvárajú na prianie na náš trh. A potom sa ku nám dostanú takéto veci, ktoré vlastne si myslíme, že je to niečo iné, ale netreba sa bať, lebo ináč AliExpress alebo Temu, Alibaba, Wish, tam tie brúsky všetky nájdete. Čo sa týka brúsky, kde máme jednu hlavicu a kde máme dve, ktoré nám vlastne držia nôž. S jednou, ktorú keď si kúpiš, tak musíš vedieť to, že drží ti nôž iba v strede tvojho noža, ale môže sa stať, že niekedy sa ti bude buď kývať alebo hýbať pri tlačaním, pri brúsení, keď sa vlastne nejaký nôž dlhšie alebo silnejšie zatlačí a je flexibilný nôž, tak ten nôž sa môže aj hýbať. A preto vymysleli túto druhú vec, že vlastne tam ti drží nôž z oboch strán a vlastne keď ideš brúsiť dlhší nôž na konci a je flexibilný, tak sa ten nôž nehýbe. To je jediné plus. Čo sa týka ináč uhlu, tak si tu na vlastne si pánom zase tvojho vlastného uhlu. Je to dlhší proces brúsenia, lebo toto asi ti zabere možno aj 3/4 hodiny s jedným nožom. Za 37 eur, keď si kúpiš, tak vlastne to je ako zadarmo. Akurát len si dokúpiť ku tomu potrebuješ ostatné komponenty. Čo sa týka diamantových kameňov, od zrnitosti 200 by som odporúčal ísť do 1500 alebo maximálne do 2000. Vyššie zrnitosti už sú vám zbytočné, lebo to už len vytvárate nejaké zrkadlové efekty na tých brúskach, či vlastne na tých nožoch a absolútne není to za potrebu, jedine pre okrasu, ale strašne rýchlo sa to ináč zničí, poškrabe a vlastne sú to len také regálové nože so zrkadlovými fazetkami. Takže toľko k tomu, ak si chcete kúpiť túto brúsku, tak vám hodím všade link na každú jednu vec, ktorú potrebujete tam mať. Prajem vám pekný deň, ostré nože a vidíme sa v ďalšom videu. Ahojte.